Tretie kolo 6. ligy sa hralo 23. augusta. Prvá Brezovička zvíťazila doma nad Chmiňanmi 3-0. O všetky góly sa zaslúžil Martin Strelec. V 14. a 28. minúte prvého polčasu a v 62. minúte druhého polčasu. Domáci po troch kolách ešte neinkasovali gól. Hermanovce tiež zatiaľ neukúsili trpko straty bodu a sú na druhej priečke. S uzovským Šalgovom prehrávali už 0-2, keď strelcami za hostí boli Filip Fekete a Martin Lukáč. Do prestávky Hermanovce vyrovnali zásluhou Daniela Gajdoša a Petra Grejtáka. V druhom polčase domáci otočili stav na 4-2. V 66. minúte sa z gólu radoval Radovan Jurčišin a o 20 minút Dominik Jakubek. Dve minúty pred koncom na konečných 4-3 upravil Filip Fekete. Rožkovani uchmatli 3 body Vyšnej Šebastovej. Polčas hostia vyhrávali golom Kristiána Varholáka. V 69. minúte zvýšil na 0-2 Peter Nehila. Patrik Krivý premenil penaltu 8 minút pred koncom, no vyrovnať sa už domácim nepodarilo. Terňa si ľahko poradila s Ľuboticami B6-1. Hostia svoj jediný úspech dali v úvode stretnutia Richardom Šimkom z pokutového kopu. V 25. minúte vyrovnal Miroslav Piskura. V 32. minúte otočil na 2-1 Marian Cvoreň. Prvý polčas gólovo uzavrel Miroslav Piskura. V úvode druhého polčasu v priebehu 2 minút už bolo 5-1. Strelcami boli Dávid Škurla a Marián Ferko. Osem minút pred koncom sa ešte presadil aj Peter Záhradník. Šarišské Sokolovce Nemcovce 0-3. Hostia otvorili skóre z pokutového kopu v prvom polčase. Gól zaznamenal Vladimír Mariňák. Hneď v úvode druhého polčasu domácich po druhej žltej karte oslabil Maroš Balucha. Hostia presilovku využili dvomi gólmi Pavla Majerníka. Úroda gólov bola v zápase Žipov-Gregorovce. Polčas vyhrali domáci 4-1. Góly strieľali Patrik Biat a hetrik dal Dávid Harčár. Za hosti v prvom aj druhom polčase rozvoľnil sieť Adrian Frič. Záverečnú gólovú bodku dal Erik Župa. Aj v zápase Dubovice s Pečovskou padol hetrik, dal ho do polčasu Jozef Zvolenský. V 13. a 27. minúte dal úvodné dva góly.
30. minúte na 2-1 znížil Adam Stracenský. 41. minúte uzavrel spomenutý hat-trick Jozef Zvolenský. Na rozdiel gólu v druhom polčase znížil Jakub Horňák. V 77. minúte uzavrel skóre zápasu Marek Baňas. Pohľad do tabuľky po troch úvodných kolách.